Ďalej im povedal, choďte, jedzte najlepšie veci, píte sladké nápoje a pošlite podiel aj tým, ktorí nemajú nič pripravené. Lebo tento deň je svätý nášmu Pánovi. Nebuďte smutní, lebo radosť Hospodina je vašou silou. Tak túžim aj ja, aby aj my sme mohli zažiť, že radosť Hospodina môže byť našou silou v každodennom živote. Tak sa na začiatok pomodlím a budem pokračovať. Otecko náš nebeský, v mene Pána Ježiša, kedy sa ti ďakujeme, že si k nám tak láskavý, že si k nám zaujímavý, že máš o nás starosť, že nás ľúbiš, že nám odpúšťaš a že nám pomáhaš v každodennom živote rôznym spôsobom. A tak aj teraz túžime, by si nám ukázal, ako tvoja radosť nám môže byť pomocou v každodennom živote a ako túto radosť môžeme opätovať a rozdávať aj ľuďom okolo seba. Tak nás poženaj všetkých, ktorí sme tu, prichádzaj sa medzi nami, odpúšťaj nám, uzdravuj nás a prosím, aby sme mohli byť bližšie tebe a aby sme mohli náš život žiť tak, ako je to tebe milé, aj s celými našimi domami, rodinami, aj s našimi potomkami. Amen. Poprosím prvý obrázok. Ja som sa stal veriaci pred viac ako 18 rokmi, vlastne 32 rokov, a dovtedy som vlastne hrával na helikonke, robil som folklór, ale keď som uvedel, tak vlastne používam teraz ten nový nástroj na slávu Božiu a tak aj túto moju službu som tak pripravil, že som vybral 3 texty biblické, ku ktorým vždy poviem takú svoju životnú situáciu a potom ich zahrám na harmonike a som potom k nim vlastne vytvoril nejakú melódiu a rytmus, aby som si ich lepšie zapamätal, lebo je dobré, keď tie texty človek má v srdci a môže ich používať, aj keď má po ruke Bibliu. Tak prečítam vždy ten text, poviem zo života takú skúsenosť, ako mi Pán Boh pomohol a potom ten text zahrám. A takéto texty a vlastne skúsenosti mám tu. Takže to je prvá tretina. Žalm 104, 31, 33 a 34. Na veky sláva Hospodinu, nech sa raduje Hospodin zo svojich diel, spievať chcem Hospodinu, dokiaľ žijem, hrať svojmu Bohu, dokiaľ tu budem, nech mu je milé moje premýšľanie, ja sa budem radovať Hospodinu. Ja keď som uveril, tak Pán Boh ma požehnal, mal som 8-ročného syna Jarka, 5-ročného syna Davida a 3-ročnú dcerku Dianku. A keď som si tam čítal, že Pán Ježiš hovorí, že máte mať vieru ako deti, tak ja som tak vždy pozoroval, že ako to si z tých detí bude robiť. A tak, keď sme aj išli s Diankou na vychádzku a tak som sa tak rozprával o Bohu a deti to tak všetko tak veria, rodičov všetko, tak som si tak uvedomoval, že ja by som chcel tak veriť Bohu, ako ona verí mne. Tak som mi hovoril, že a keby sme Bohu chceli dať nejaký darček, že čo by sme mu asi tak mohli dať? Tak ona tak sa obzerala, že kvietok, nie? Teraz sme utrhli kvietok a vrajím, ale aj ten kvietok stvoril Pán Boh. Ale vlastne aj tak sme mu dali to, čo je. Potom zase tak rozmýšľa, že čo, a potom, že takže neviem, že nejakú pesničku, alebo básničku, alebo niečo nakresliť. A tak som si uvedomil, že od toho dieťaťa som sa mohol tak učiť, že ako aj v Biblii môžeme hľadať, že človek sa sem narodí a potom skončí jeho pozemská púť a že či ostane po ňom tu niečo, čo Bohu tak mohol dať, vlastne čo nebolo jeho. A keď si uvedomíme, že David je taká silná postava, nie? Že tam máme od neho 150 žalmov, ktoré vlastne on s tým, čo žil s Bohom, tak potom vždy zložil na to proste tú pieseň. Vďaky, alebo prosby, alebo modlitby a tie témy sú také široké do každodenného života. Tak som si uvedomil, že aké je to vzácne a že vlastne vtedy cez tú 3-ročnú dceru Pán Boh vlastne sa prihovoril takýmto mocným spôsobom a potvrdil to cez toho Davida. Tak vlastne ja by som teraz chcel, že toto sú veci, ktoré sa učím a teda aj rozhodním tie Davidové texty a
Ale potom niektoré texty som nevedel až tak dať do tej melódie a rytmusu, tak som vlastne iba tú hlavnú myšlienku si tak zhudobnil a tu som vlastne hral. Takže prvé dva texty budú zo žalmu a tretia bude vlastne z Novej zmluvy a také zasľúbenie, ktorú už vlastne som zhudobnil tak, že len aby tam bola tá hlavná myšlienka. Tak teraz by som zahral tento text a potom budeme pokračovať. A veľmi mi to pomáha, že mám tú harmoniku, lebo ja robím aj väzenskú misiu. Aj včera som bol, aj minulý týždeň sobotu, a vlastne tiež som bol o radosti, takže už teraz to robím ďaká bol tretíkrát. A lepšie sa mi pri tom spieva. Sú také odvážnejšie a je to potom také pozbudenie. Takže to bolo z tých začiatkov mojej viery. Potom asi v polovici prišla taká skúška a som si uvedomoval vtedy, že ako môže byť radosť Hospodinova silou v ťažkých životných situáciách. Tento text. Ďakujte Hospodinu, vzývajte jeho meno, hlásajte jeho skutky medzi národmi, spievajte a hrajte mu. Rozprávajte o všetkých jeho divných skutkoch, chváľte sa jeho svätým menom. Nech sa raduje srdce tých, čo Hospodina hľadajú, dopytujte sa na Hospodina a na jeho silu, hľadajte ustavične jeho tvár. Žalm 105, 1 až 4. A asi pred 10 rokmi moja maminka je na dôchodku, ale vybavila si takú brigádu, že predávala v takom stánu, v takom butiku, kde boli hračky a také rôzne drobnosti. A jedného dňa vlastne tam bolo lúpežné prepadnutie. Jedna žena tam prišla a obliala ju kyselinou a kladivom vlastne ju začala byť po hlave a chcela ukradnúť držku. A ona odtedy mala vlastne aj postrhnuté oko a celá bola taká krvá, ja som akorát vyšiel domov a som si tak uvedomil, že čo teraz môžem robiť. Že som mal hrozný aj zlosť aj na tú ženu a tá situácia bola taká ťažká a boľavá. Som sa tu tak modlil a som si tak uvedomoval, že Pán Boh je aj tak pri mne a má to pod kontrolou. A som rozmýšľal, že ako teraz reagovať na to, že som si vedomil, ja som 32 rokov nebol veriaci, tak viem asi, čo by som robil vtedy. Ale som nechcel robiť to, čo by som robil, keď som nepoznal Boha. Tak som prišiel na izbu a vlastne som si uvedomil, že idem to robiť, čo mi radí Boh. Nie je to, čo mi radia ľudia, alebo čo mi ma napadlo ako z takej ľudskej prírodzenosti, ale že idem hrať a spievať Boha. Tak som zobral harmoniku a začal som mu hrať a spievať tieto žalmy. A mi padali slzy. Ale aj tak som hral a spieval, lebo som si uvedomil, že on môže byť úplne v strede, v jadre mojom a
to, že ja s ňou môžem mať vždy radosť z odpustenia hriechov a z jeho lásky a starostlivosti, to je väčšie, hlbšie a dokáže to uzdravovať a pomáhať mi, aby som miloval svojich nepriateľov. Lebo toto bolo akože silný prípad, že ja mám milovať tú ženu. A mi dal ešte silu, som sa za ňu modlil, za tú ženu. Si sa volá Katka, teraz sa ňu modlil. Ona bola aj odsúdená, bola v uväzení. A vtedy som zažil raz to, že to bolo nadprirodzené. To človek nemá z vlastnej sily. A iba stačilo posluchnúť, že som mal na výber, že ako budem reagovať. A rozhodol som sa proti všetkým tým svojim a ľudským takým tým radám a pravím, tak idem. A som tak vedel, že Job, ako to dobre zvládol. Hej, Pán Boh dal, Pán Boh vzal, nech je požehnané jeho meno. A som si vyhľadal tie postavy, ktoré sú v tom také nasledovania hodné. A tak chcem povedať, že tá radosť môže byť hlbšia ako tie vonkajšie okolnosti. A tá viera a nádej a láska. Tak by som zahral teraz tento text a tiež vlastne, že si uvedomujem, že to, že keď sa Hospodin raduje z nás, tak tá radosť vlastne prenikne úplne do jadra a dokáže vlastne nás udržať v takých situáciách, ktorých by sme bez Boha neobstáli. Tak aj teraz chcem ďakovať spolu so žalmistom. Predtým som jazdil na električkách a sa tak modlil. Som si urobil zoznam spolu kolegov a svojich nadriadí a sa za nich pravidelne modlím, aby som tak prirodzene vedel ukazovať na Pána Ježiša. A tak sa modlím a čakám a neviem presne, že ako oni vedia, už jeden ma volá, že páter, druhý, že farár, že robíme väzenskú misiu, takže páter ide. A presne tak, už sme zaškatulkovali, že tak, no taký trošku školský človek, a keď ma voľno si tam čítal mobilné Bibliu, že čo, sa si čítal Bibliu a tak si robia tak srandu. Ale sa z toho teším, že tak slobodne vlastne to môžem takto prezentovať. Keď sa niečo spýtajú, napríklad, ako je to s tou Veľkou nocou, že ako je to s tým podielkom, tak sa teším, lebo im vlastne môžem povedať, že pre nás je piatok a nedeľa a pondelok tam prilepili také pohanské, aby to na všetko pokope tých ľudí, ktorí chcú oslavovať iných bohov. Potom na Vianoce, keď sa pýtajú, tak je to také prirodzené. Ale som rozmýšľal, že ako im môžem slúžiť tak, by som bol tak prirodzene. A to je také, že my, keď sa striedame, že keď my striedame tých, čo idú z roboty, tak oni sú takí vytešení, sa sprchovať, že majú takú dobrú náladu, a tí, čo idú do roboty, tak sú takí sklesní, 12 hodín pred nami a tak. No. A to som si všimol, že ten jeden kolega praví, a tebe jedno, či idú z roboty, či alebo do roboty, ty sa smievaš, ty si taký radostný, že teba to vôbec tuto neštve, že nemáme fajn tak títo. A on mi to tak hovorí, ja som tak rozmýšľal, že hej, a ja si to aj neuvedomujem. Takže by som im slúžil akože ovocím radosti,
No a potom to zase opakuje, a potom to hovorí aj ostatným. Takže to je také zvláštne, ja som tak rozmýšľal, že vlastne s tým ovocím je to tak, že aj jablon nesie ovocie, ale neslúži jej, ale tým, čo idú okolo, oni si ho trhnú, nie, a občerstvoja sa a tak, že ich to poteší. A že vlastne ja si uvedomujem, že aj to ovocie na mňa Pán Boh tak vytvára, ja neviem ako, že oni vlastne sa tešia, keď sa stretnú so mnou, že ako keby trošku z tej radosti si tak zobrali. Tak som veľmi vďačný a som tak rozmýšľal, že ako to robíš, že vedia vlastne, že ja to nejak nesílim, ani som si nie toho vedomý, a že možno, že ani ja vlastne nemám to ovocie, no. Lebo ja si myslím, že to je asi tak, že ty sa tešíš z môjho ovocia a ja z tvojho, keď sú bratia medzi sebou, nie? Je ovocie ducha, každý toho druhého občerstvuje a to vlastne neslúži ani tak jemu, ale skôr tým okolo nás. A keď som si to celé tak premýšľal, takže že ako to robíš, nie? Som sa modlil a mi Pán Boh ukázal, že vlastne to je tým, že niekde na pozadí a hlboko v jadre beží nejaké zasľúbenie, ktorému veríš. Že ktoré prevyšuje každodenné tie starosti, dokonca prevyšuje aj ten pozemský život, pár 10 ročí, ale siahne niekde tam do večnosti. A tak som rozmýšľal, no to bude ono, ale že ktoré sú to? No tak ja som pre vás vybral tieto, čo hovorí Pán Ježiš v Lukáš 10:20, že radujte sa radšej, že vaše mená sú zapísané v nebesiach. Oni sa veľmi radovali, tí apoštoli, keď sa vrátili, že démoni sa nám podávajú, proste oni zažívali takú nadprirodzenú moc. On hovorí, že nevedia. Z tohto sa neradujte, ale že vaše mená sú zapísané v nebesiach. A tak som si vedomý, že ja tomu tiež verím, a to môže byť taký podvedomý vlastne ten úsmev a taký pokoj a taká radosť. Potom to potvrdzuje u Filipánom 4:3 Pavel, lebo on vraví, všetkých spolupracovníkov spomína a oni tomu úplne verili a preto zrejme tak spokojne slúžili, lebo ktorých mená sú v knihe života. On spomína na konci toho zoznamu. Takže on napríklad to vedel aj všetci, že ich mená sú v knihe života. Takže tiež vlastne mali tú kotvu vlastne na takom mieste, ktoré nemôže nikto vlastne na to siahnuť. No a nakoniec to potvrdenie aj zjavenie Jána potvrdzuje, že ktorí sú zapísaní v Baránkovej knihe života, že vlastne tí vstúpia do Nového Jeruzaléma. Takže je to také vlastne ako taká os, ako to Pán Ježiš hovorí, ako to tí apoštoli príjmajú aj my, a vlastne až sa môžeme pozerať do tej večnosti. A ja si to pripomínam ináč aj pri Večeri Pánovi. Tento pohľad, že vlastne príjmam to telo a tú krv odpustenia. Takže sa môžeme radovať z odpustenia hriechov, čo ide úplne do stredu a dokáže vytlačiť všetky tie dočasné, povrchné ubližovania, alebo dokonca aj radosť. Tak toto som tiež tak zhudobil, už nie od slova do slova, ale takto túžim spievať Pánu Bohu, aj v mysli, aj keď v noci, keď sa zobudím, nemám, že čo mi teraz myslím, tak proste vyťahujem z tej pesničky, nemusím rozsvecovať, nemusím listovať v Biblii. Tak aj vám prajem teraz, aby vás Pán Ježiš naplnil podobnou radosťou, ktorá nepodlieha žiadnym okolnostiam dočasným. To sú 3 pesničky zo 14, ktoré sa mi zatiaľ podarilo takto vyplatiť. Ako tie bežné radosti, ktoré tiež sú veľmi vzácne, že mám 2 synov, dcéru, že mám nevestu, vnúčku, že majú veriace rodiny sú tu, že aj Janka si hľadá veriaceho priateľa aj s ním chodí.
ale to sú všetko veci, ktoré vlastne ako pri Jobovi vidíme, nesmú vlastne presahovať tú najlepšiu radosť, ktorá je zo Stvoriteľa. A vtedy sa lepšie chápe aj to, čo Pán Ježiš hovorí, že nemôžete milovať viac otca, matku, syna, dceru ako mňa, hej? Lebo ste ma nehodní. A to Job dokázal, to vidíme, že on to všetko prišiel a obstal. No tak verím, že aj táto radosť, ktorú nám dal Hospodin, je tak hlboko, že nás Pán Ježiš preniesie cez akékoľvek životné situácie. Tak som veľmi vďačný, že som sa mohol s vami to podeliť a prajem, aby aj vám bola radosť Hospodina silou. Tak ťa chválim a ďakujem, nebeský Otecko, že naozaj v Pánu Ježišovi Kristovi si nám dal všetko, čo potrebujeme, že v Duchu Svetom nás vedieš a pripravuješ pre náš život zmysluplné chvíle, keď ti môžeme slúžiť, keď môžeme byť zapojení do diela spásy a záchrany inúcich duší a ľudí, aj keď to prevyšuje naše chápanie, náš rozum, ale dôverujeme ti ako deti svojim ockovi a túžime každý posluchnúť a takto ti prijaviť svoju dôveru a vďaku. Tvoje meno je vyvýšené, na veky buď poženené a na veky vyvýšené v našich životoch, aj pri našich domácich a bližných, aj pri našich potomkoch, aj pri všetkých nás, ktorých si nás tu zhromaždil. Amen.